Čo znamená tá rakúska koncepcia civilného procesu? Preto sa nazýva sociálna, pretože hlavný tvorca tej koncepcie volal sa Franz Klein. Ja sa považujem za jeho propagátora, pretože asi málo kto z vás niekedy počul to meno a pritom je to najvýznamnejší procesualista v Európe. Tak Klein chápal každý spor na súde ako sociálne zlo. A to sociálne zlo muselo byť odstránené čo najrýchlejšie a čo najspravodlivejšie. Čiže v podstate mimoriadne dovolanie na Slovensku skončilo. Irónia osudu sa stala. Rekodifikácia bola schválená 21. mája. Aby sa vlastne predišlo komplikácie aj z ohľadu procesného postupu práve v týchto situáciách. Schválenie príklepu, zaplatenie najvyššieho podania. Napriek zastaveniu sa rozhodne o schválení príklepu. Ono sa to vlastne musí dokončiť. Čiže to, čo už dnes vlastne bolo riešené judikatúrou, sa tu nám vlastne v tej právnej úprave precizovalo. Podľa môjho názoru bude rekodifikácia vyžadovať predovšetkým zmenu myslenia slovenského právnika. Či už advokáta, sudcu, každého proste, kto sa akýmsi spôsobom dostane na ten súd. Tá zmena myslenia bude spočívať v zmene taktiky. Hej? V zmene toho, že ten civilný sporový poriadok obsahuje množstvo inštitútov na zrýchlenie konania, na obmedzenie naozaj obštrukcií procesnej strany. Čiže skutočne to bude vyžadovať hlavne zmenu v myslení, zmenu v nejakom systémovom nastavení. Nie je to len prostá novelizácia textu zákona, je to naozaj zmena určitej paradigmy, určitého vzoru vnímania procesného práva na Slovensku. My sme sa priklonili k jednej z definovaných koncepcií civilného procesu, konkrétne k tej rakúskej koncepcii, ktorú nazývame sociálna, ktorá momentálne v Európe panuje. Čiže výsledkom je naozaj kompatibilný text zákona s ktoroukoľvek vyspelou krajinou v Európe. Inak povedané, naše procesné právo sa zoštandardní vo vzťahu k ostatným európskym krajinám.